Mýty a fakty o HPV víruse. HPV sa týka len žien. Mýtus. HPV vírus môže dostať každý, rovnako a bez rozdielov. Ak sa nebudem milovať, HPV nechytím. A toto je tiež mýtus. HPV sa prenáša kontaktom slizníc. Stačí ti aj jednoduché boskávanie, ak budeš mať napríklad ránku v ústach. Ak nemám žiadne príznaky, HPV nemám. Áno, zase mýtus. Veľakrát nemá infekcia na začiatku žiadne príznaky. HPV sa týka každého. You're goddamn right. Tak to je fakt. Haha, zaskočilo ťa to? Až 80% ľudí sa v živote dostane do kontaktu s HPV vírusom. Kondóm ma pred HPV ochráni. Hádaj čo, tak to je ten najväčší mýtus. Molekuly vírusu sú menšie ako pory kondómu. A kondóm, ktorý by ťa zakryl celého, ešte nevyrobili. Nie, neopren sa naozaj neráta.